vás poprosí, alebo nejakú úsledu, alebo ako sa vás pokračovalo s týmto členom dôvodnej skupiny. Tam som sa dá sa toho súporu, lebo neviem, či by to nebolo sa dále, ktorý nemám. No ale by to sa to stalo, určite mám reálnu, tak som obišiel všetky deti, ale to férici, ktoré mi zvedovali deti, tak sme nazvierali, nabávame opečenie, tak sme zastrky, sme užili prvá kráče, naša bola Ježinka, a
ani ja neviem, niekto by na to hovorí. A prečo? To ja neviem, ani hová tam na to, a kde to je, o výkonce, a čo má? Prvé, my sme to nevýtali. Tak teda neviem, že sú povedli, že sme vytali, že sme to mali. A práve, čo má s tým sa? Dávam výkonce, aby sme sa do tej výkonce dostali. Bolo to aj tam, som bol občas balú, Thank you.